Dobrý deň, dámy a páni. Určite poznáte sociálne siete ako je Facebook, MySpace, Twitter, LinkedIn a podobne. Sú to veľmi využívané sociálne siete, ale v živote vám nezarobia ani jeden cent. Zarábajú iba pre majiteľov a pre zamestnancov týchto spoločností. Ďalej, určite poznáte sociálnu sieť TSU. Je to sociálna sieť, ktorá zarába, ale veľmi málo, neskutočne málo, 0,001 dolára za deň alebo koľko, jednoducho je to pre ľudí demotivujúce a nie je šanca jednoducho tejto sociálnej siete skutočne zarobiť bez ohromného množstva ľudí vo vašej štruktúre, ktorí stále používajú túto sociálnu sieť. Je to nemožné. Ďalej, určite poznáte, alebo možno poznáte sociálnu sieť Bitlanders, ktorá celkom dobre zarábala, ale odtedy, čo sa začala znižovať hodnota bitcoinov, stále upadala. Dokonca jeden z najbohatších ľudí na svete povedal na začiatku roku 2015, že do bitcoinu by v dnešnej dobe absolútne neinvestoval. Takže viete si asi predstaviť, akú budúcnosť bude mať možno bitcoin do budúcna. Ďalej, určite poznáte video e-maily, to sú teda také tie veci predražené, tuším $20 alebo $25 mesačne sa tam platilo za video e-maily. Určite poznáte virtuálny úložný priestor, veľa ľuďom sa to teraz vtlka do hlavy, že je to užitočné zachovať si týmto spôsobom vaše dáta, keby sa vám náhodou počítač pokazil, alebo notebook, alebo nejaký USB kľúč. Áno, je to neskutočne veľmi dobrá, výhodná vec. Ja vám poviem na rovinu, mne sa pokazil prednedávnom notebook a mal som hlavu smutku v tom, že všetky moje dáta, všetky moje videá, texty a podobne, čo som si vytvoril, sa stratili. Tak naozaj to má veľkú budúcnosť, tento virtuálny úložný priestor, pretože sa vám tam veci nikdy nestratia. Ale keď si predstavíte, ako je to drahé v momentálnej dobe, tak jednoducho ruky od toho preč, každý dáva a vôbec sa tomu nevenuje. Tak určite poznáte vstupné stránky takzvané, to sú také tie stránky, kde máte nejaký text, máte nejaké video a k tomu formulár, čiže ten, kto ten formulár vyplní, tak majiteľ tej vstupnej stránky získa na ňu kontakt a môže ho kontaktovať. To je taký novodobý spôsob kontaktovania ľudí vo svete, v zahraničí veľmi zaužívaný, veľmi používaný. U nás na Slovensku a v Čechách sa to zatiaľ iba rozvíja. Taktiež určite poznáte blogy, ktoré sú neskutočne zložité, nedajú sa jednoducho vytvárať, nikto tomu nerozumie, aký to má efekt, na čo to je. Ale ja vám poviem na rovinu, blogy sú neskutočne fantastická vec, keď sú jednoduché. A keď to jednoducho viete používať a máte na to tak, že veľa vecí som vám teraz vymenoval a na základe týchto informácií ja vám ponúkam možnosť využívať sociálnu sieť, ktorá skutočne platí. Ja vám aj ukážem ako. Pozrite sa na to, ako neskutočne platí. Takže dáme si môj akont, dáme si sociálne médiá bonus. Tak sa pozrite, napríklad mám tu zatiaľ $87,45 na sociálnu sieť, to nie je zlé. Denne zarábam cca 42 centov, 39 centov, 25 centov, jednoducho 33 centov, podľa toho, ako sa jednoducho venujem, koľko dám príspevkov, ako tú sociálnu sieť používam. To sa ale TSU nikomu ani len nesnívalo o takýchto zárobkoch. Ďalej získavam body, za ktoré jednoducho môžem nakupovať čokoľvek z mediálneho priestoru na sociálnej sieti FutureNet. Máme tu k dispozícii videá, hry, obrázky, hudba, normálne pesničky, filmy, čokoľvek, zábavné obrázky, templatey, to sú tzv. Také grafické návrhy, návody, e-booky, teda internetové knihy a tak ďalej. Všetko, čo skoro bude v slovenčine, v češtine, čiže bude to neskutočne zábavné, neskutočne sa to bude dobre používať. A poviem vám pravdu, ľudia, ktorí používajú FutureNet nejakú dobu,
tak zistiu jej obrovské výhody, neskutočne obrovské výhody. A to také výhody, že stále získavajú nových a nových priateľov, jednoducho zadajú nejaký príspevok alebo pár príspevkov a v ten deň, dajme tomu, majú 2-3 nových priateľov celého sveta. Zadajú sem príspevok na hlavnú stránku a vidí to kopa ľudí z celého sveta. Čiže môžu si robiť reklamu čomukoľvek, svojim fotkám, svojim biznisom a tak ďalej. K dispozícii bude tzv. Advertisement, čo sú vlastne reklamy. To vám taktiež málo ktorá sociálna sieť ponúka. Vy si ju môžete nakúpiť z bodov, ktoré získate. Čiže budete mať namiesto niektorých banerov, tu vidíte všelijaké banery, vašu vlastnú reklamu, čiže váš vlastný baner, alebo váš vlastný text, možno budú aj textové reklamy, čokoľvek jednoducho budete môcť propagovať na FutureNet. Ďalej, som vám spomínal tie video e-maily, tie budú čoskoro k dispozícii. Samozrejme budú lacné, budú k dispozícii, možno budú zdarma, ja neviem, ale budú úplne jednoducho získateľné. Budete to môcť predávať ako bežným ľuďom, nemusia byť nejakí podnikatelia a podobne. Taktiež tu budeme mať najľahšie blogy, najľahšie tvoriteľné blogy, neskutočne ľahké tvoriteľné blogy a skutočne ja vám garantujem, že keď tie blogy budete používať, keď tam budete písať čokoľvek, dáme tomu, čo pečiete, alebo keď cestujete, kde ste boli všade a podobne, nejaké príbehy budete písať, alebo budete propagovať cez blogy vaše podnikania, biznisy, verte tomu, že tie blogy vám spravia veľkú návštevnosť. Ďalej tu budeme mať tzv. Momentum systém, ktorý ešte presne neviem, o čom bude, ale bude k lepšej propagácii prakticky čohokoľvek. Naozaj niečo výnimočné, čo sa ešte nepoužíva. Ďalej je tu Future Cloud, to sú tzv. Tie virtuálne úložné priestory a skutočne tieto virtuálne úložné priestory budú jedinečne dostupné, finančne budú lacné, budete si ich môcť nakupovať z bodov, ktoré získate a budú extrémne rýchle, čiže všetko rýchlo nahráte, všetko rýchlo stiahnete, bude to extrémne rýchle. Ďalej tu máme dokonca aj hry, na základe ktorých zarábate, sú tam veľmi známe svetové hry. A máme tu ešte tie vstupné stránky, ktoré som spomínal, ktoré sú naozaj neskutočne krásne, neskutočne nádherné. Ja vám ukážem, ako asi vyzerajú, čiže naozaj sú celkom alebo veľmi pekné. Vidíte, máte tam úplne jednoduchý formulár, kde sa vyplní iba e-mail. Nič viac. Automaticky už vám to bude, dajme tomu, niekto sa vám tam zaregistruje a vy si nastavíte, že chcete mu poslať taký mail. Dajme tomu, prvý mail sa mu hneď pošle, hneď ten deň ako vyplní formulár, druhý mail sa mu pošle po 3 dňoch, tretí mail sa mu pošle po týždni, akokoľvek si to môžete nastaviť. Všetko budete mať samozrejme k dispozícii aj v slovenčine, v češtine. Všetko bude jednoducho preložené do nášho jazyka. Ja sám sa o to postaram. Takže FutureNet je neskutočná, vážne, veľmi zisková a výborná sociálna sieť, ktorá spája všetko zaujímavé, všetko použiteľné dokopy. Naozaj, tí z vás, ktorí sa zaregistrujú teraz a začnú registrovať do tejto sociálnej siete svojich priateľov, známych, alebo pridávať si ľudí z celého FutureNet, čo tam jednoducho máte, môžete si ich vyhľadať cez vyhľadávač, akýchkoľvek ľudí jednoducho privedete, dajme tomu, do profilu svojho sponzora, ten už má nejakých zaregistrovaných ľudí, tak si ich jednoducho popridávate. Máte tým pádom sledovanosť vašich príspevkov okamžitú a zarábate samozrejme na lajkoch, na používaní, na písaní si s ľuďmi a podobne. Čiže naozaj je to absolútne alebo úplne jednoduché zarábať z FutureNet. Len to chce dve veci. Chce to pochopiť, o čom je skutočné podnikanie, čiže nie je to o tom, že vy jednoducho začnete zarábať neskutočné peniaze hneď od prvého dňa, alebo aspoň teda možno $10, $20 denne hneď od prvého dňa. Nie. O tom skutočné podnikanie nie je. Skutočné podnikanie je o tom, že rastiete postupne. Postupne sa vám zvyšujú príjmy. Ďalej, o čom je ešte toto podnikanie? To podnikanie o trpezlivosti
a o práci. Nie je to o tom, že sa niekde zaregistrujete a čakáte, čo sa bude diať. Tu je to o tom, že jednoducho začnete registrovať nejakých svojich známych, kamarátov, priateľov, poviete im, o čom je FutureNet, poviete im, ako sa používa, čo tam treba robiť, že tuto cez FutureNet si budeme písať a budeme spolu komunikovať, lebo chceme zarábať a podobne. Čiže musíte už tú svoju štruktúru vytvárať, komunikovať s ňou, pracovať s ňou. Potom samozrejme popri tom pridávať príspevky každý deň napríklad, ak sa dá, keď sa nedá, tak nevadí, nič sa nestane, ale treba jednoducho vyvíjať aktivitu v tom svojom vlastnom, dá sa povedať, podnikaní, produkte, projekte. Takže je to naozaj veľmi, veľmi jednoduché, je to reálne, a je to hlavne dlhodobé. Nie je to niečo také, že wow, boom, fantázia, čo sa udialo, aká nová vec je tu a za týždeň tu nie je, alebo za mesiac. Toto je niečo, čo dlhodobo vydrží, čo dlhodobo bude fungovať. A oproti iným sociálnym sieťam, ako je napríklad TSU, Bitlanders, je tu veľmi veľa príjmov. Čiže stále budú tie príjmy narastať. Vy si musíte uvedomiť, že celý FutureNet alebo celá spoločnosť FutureNet bude zarábať na video e-mailoch, bude zarábať na virtuálnom úložnom priestore, na vstupných stránkach, na tých hrách a podobne, na blogoch a takto. A ona bude získavať stále vyššie a vyššie zisky, nie len z nejakých reklám, ktoré sú vlastne v týchto banneroch, ale bude zarábať aj na bežných ďalších ľuďoch za to, že oni si zakúpia nejakú tú službu. Budú mať stále vyššie a vyššie príjmy, 90% z nich prerozdeľuje do štruktúry. Taktiež vy si môžete zarábať tým, že keď fotíte krásne fotografie, keď nahrávate dobrú hudbu a podobne, čiže vy si sa môžete pridať svoj vlastný produkt a môžete si ho nejakým spôsobom oceniť a tým pádom zarobíte vy, zarobí sociálna sieť FutureNet alebo spoločnosť FutureNet a to ďalej 90% z toho prerozdeli medzi členov. Takže treba si to uvedomiť, ako jednoducho to funguje, ako fantasticky to funguje a čo tým všetkým môžete získať. Takže ja verím tomu, že som vás trošku namotivoval do tohto skutočného podnikateľského sveta a ja verím tomu, že sa pridáte do tejto geniálnej sociálne siete alebo multimediálne sociálne siete s produktami a budete zarábať každým dňom stále viac a viac. Ako náhle sa zaregistrujete, kontaktujte svojho sponzora a spýtajte sa ho, čo a ako má robiť, pretože je to dôležité z toho, aby ste vedeli aj vy, že čo hneď treba robiť od začiatku, aby ste sa nepopálili, aby ste nerobili niečo zbytočné. Takže držím vám palce, práve správne rozhodnutie a ďakujem za pozornosť. Do počutia.